S úprimnou úctou v mene spolupracovníkov a žiakov školy mi dovolte, aby som vás všetkých dnes privítal na slávnostnom akte vyradenia absolventov študijných odborov školy končiacich sa v školskom roku 2016-2017. Čas vážnych úsmevov. Domov kráča trieda, o chvíľu nie sme ňou. Tak hovorí sa koniec dobrý, všetko dobré. My sme nie zahájili, ale pokračujeme v tradíciách slávnostného vyradenia našich absolventov, rozlúčenia sa s absolventami pri posedení, ktoré chceme, aby bolo veľmi dôstojné, veľmi nonšalantné, veľkoryse. Chceme si spoločne s našimi úspešnými absolventami vychutnať to slávnostné rozlúčenie sa. To, že to bolo veľmi dôstojné rozlúčenie, tomu zodpovedá nie len to, že tento rok v podstate je jedný z najúspešnejších, čo sa týka úspešnosti maturít, že máme žiakov, ktorí dokázali maturovať na samé jednotky, ale že pri tomto slávnostnom akte vyradenia absolventov sme mali prítomných predstaviteľov nášho zriaďovateľa, že sme tu mali predstaviteľov, konateľov, riaditeľov, najvýznamnejších zamestnávateľov nášho regiónu, väčšinou teda združení Dubtech, ktoré veľmi úzko spolupracuje s našou školou. Toto slávnostné rozlúčenie, myslím si, bolo veľmi dôstojné, veľmi pekné. Vďaka patrí nielen tým našim absolventom úspešným, ale samozrejme ich triedným učiteľom, učiteľkám, profesorkám, patrí vedeniu školy. Ja chcem vyjadriť presvedčenie, že sme skutočne aj tento rok dokázali veľmi dôstojným spôsobom poslať do života veľmi kvalitne vzdelaných, pripravených mladých ľudí a som presvedčený, že dokážu veľmi úspešne vstúpiť do života a predať všetko to dobre, čo v nich je. A na tejto ceste im želám len dobré zdravie, šťastie, spokojnosť a úspech a dobrú reprezentáciu našej školy.